Tanvise hydratačné regeneračné tonikum. Nie je to obyčajná pleťová voda, je to tonikum bez obsahu alkoholu, ktorý je určený na každý typ pletí a pomáha riešiť každý problém, pretože vlastne dodáva vlhkosť a uzamykajú vnútri. Okrem toho pleť dočisťuje, uzatvára pory, vyrovnáva pH, pleť upokojuje, zvláčňuje, pôsobí proti starnutiu. Poznáte korejský spôsob vrstvenia hydratácie? Ak máte pleť podráždenú alebo potrebujete dodať väčšiu dávku hydratácie, môžete to použiť ako vrstvenie po napríklad 7 vrstiev za sebou, a to tak, že dáte do dlaní a priložíte vlastne tvár, alebo to prelejete trochu do rozprašovača a budete si takto prestrikovať tvár. Je to fantastická vec na takú hydratáciu. Obsahuje toto tonikum hyaluronát sodný, poznáme, je to vlastne forma kyseliny hyaluronovej, vitamín B3, ktorý pleť rozjasňuje, dodáva aj takú spruhu. Ďalej obsahuje prírodné výťažky, a to z myrty obyčajnej, zo semien šošovice, z bobul acai, a neviem, či viete, ale to je vlastne silný zdroj vitamínu C. Harmančeku rímskeho, obsahuje to levandulu, rozmarín, ružové drevo, pelargóniu, a aj keď to ovoniate, tak cítite to úplne krásne, to vonia, a pritom to nie je parfumované. Tonikum používame 2-krát za deň po vyčistení pletí, ešte pred sérom alebo teda pred krémom.